Čo pochceli? Ale nuž, chudák, odžiaľ už nevie, čo hovorí. Nech mu vraj Pán Boh pošle vraha v ústrety. Jako strašeň! Veru skoro nás tu vyhrešil, tuto Katre nevyčítal, že chodíš za ňou. Vraj, akože mohla na Jana zabudnúť. Ale som mu povedala, že Kate je čas a že za mŕtvého sa nevydá. Nuž len čo je pravda, aj ty, dievča, musíš mať rozum. Počuj ma, ak si to nebohého štelinu aj rada mala, už Pán Boh ináč chcel. A potom u našovej z lásky nevyžije, na také ci nie času. Ondreja dobre poznáme, pri ňom ti veru zle nebude. Ďakujem vám, tetka, aj vám ďakujem, ako by ste mi čítali zo srdca. A ty na to čo, Katka? Ale co ty, Ondrej, zbytočne nepýtaj, jaké vždy robia drahoty, to ináč nejde. Aj my sme to tak robili. Nie je tak, Katra. Veru nás sa nikto nepýtal. Otec nám len prikázali a poslúchli sme. Hovorím, iba sa vypytujú. Stále toto, stále ono. Z kaluže do blata ťahajú každého. Človeka by porazilo. No veď počkajte, ako je Boh na nebi. Sám si nájdem vraha svojho Jana. Veď si nájdite. Môžete ísť. Pre dnešok sme skončili. Poď, Katka. Pôjdeme spolu. Píšte. Pátranie po vrahovi Jána Štelinu bolo doteraz bezvýsledné. Pri vyšetrovaní sa zistilo, že Jána Štelinu zabili 2 ranami z vojenskej pušky vzor Mannlicher. V pátraní sa pokračuje. V prípade, že by sa našla nová stopa